Čau, dobrodruh. Minulý rok si ma mohol počuť, no teraz ma môžeš aj vidieť. Som Spoko a za mnou je zelené pleso. Dobré, čo? Vyber sa so mnou po Tatrách na 3 kroky. Krok prvý. Príprava. Nadeľ si poriadnu vrstvu opaľovacieho krému. Horské slnko vie byť zradné a ty chceš... Nezabudni na vitamíny a ak pôjde okolo fešná turistka, určite oceníš aj slnečné okuliare. Krok druhý. Výlet. Túru začneme na parkovisku Biela voda. Odtiaľ to máš do cieľa za 3, tak vykroč na ten správny chodník a nezabudni ukulele. Cestou na teba bude hľadieť zvedavý návštevník tatranských košov a dedo. No nie ten môj, ani tvoj. Tak prezývajú Lovnícky štít Tatranci. Ochutnaj, ako chutia tatranské čučoriedky a pohni kostrov, starký. Cestou natrafíš na zurčiaci potôčik, no nezdržuj sa. Ja som na to nepríjemne doplatil. Auajs! Neviem, čo ma uštiplo, a tak hľadám páchateľa. Našťastie Dôvera zdravotná poisťovňa ponúka fajnú apku. A ty si môžeš vyskúšať kožné vyšetrenie online, zadarminko. Utrieme slzičky a ideme ďalej. Pri rázcestí nad Matliarmi sa drž vpravo. Ideš asi 20 minút lesom a potom hľa. Cítiš sa ako z ikonickej scény z Titaniku. Na chatke pri šalviovom prameni doplníš rýchle sacharidy a po žltej už len 2 hodiny. Šalviu som síce nenašiel, ale skoro ma zrazil buldozer lesný. Toto nevymyslíš. To musíš zažiť. Pri Kovaľčíkovej poľane sa drž žltej. Po putovaní lesom konečne vidieť aj končiare Belianských Tatier. Keď začneš cítiť únavu, vankúše sú všade okolo teba. A pamätáš, ako sme hovorili o turistkách a okuliároch? Nasaď si ich na oči a pozri pred seba. Chata pri zelenom plese je len naskok. Vychutnaj si posledné metre, cieľová rovinka sa blíži. Instastorky samozrejme nesmú chýbať. Krok tretí, vychutnávaj. Som český turista v Tatrách. V bílých ponožkách mé telo chátra. Som český turista ve vysokých Tatrách. Horská služba po mne pátra. Český turista v Tatrách. Tlačenka, búček, fašice... Spieval som už skoro všade, no spievať v Tatrách a ešte k tomu pri smaragdovo zelenom plese, to stojí za to. A rovnako za to stojí sa aj prepoistiť do zdravotnej poisťovne Dôvera. Trvá to rozhodne kratšie, ako výjsť na zelené pleso. Veď ako sa hovorí, bez práce nie sú buchty, tak na zdravie.